Za koho ísť? Za koho ísť? Za koho ísť? Tak za koho ísť? Ak máš vlastnú dušu a telo, o ktoré nechceš prísť. Podobné všetkému a podobné ničomu. Podobné každému a podobné nikomu. Niekto po vás túži. Po vašej bolesti. Po vašom odhodlaní. Po vašej energii. Po vašej vytrvalosti. Už mám meno? Ty a ja sa nikdy nerozídeme. A vždy si budeme mať čo povedať. A teraz smajlík. Zbláznim sa. Prolaktín. Dopamín. Serotonín. Vasopresín. A oxytocín. Všetko! Chce, aby všetko. Tak, pozrime sa, čo tu máme. No, je to jasné. Janka? Je to jasné. S kým to máš? Čo? Akože čo? Čo si myslíš, čo ti je? Sestrička, prosím vás, pomôžte mamičke. Čo? No a teraz to treba oznámiť otcovi, áno? No čo? No len pravdu. Som v tom a ty v tom máš tiež prsty. No tiež si na vine. Čo ja viem, kto je čo na vine. Nemala dovoliť tie veci. To vieš, opiješ sa, cítiš sa ako bohyňa. A vtedy mu to vždy dovolíš tie veci. No. Sú aj horšie veci. Myslíš ako toto? Čo mám robiť, keď sa chcem postarať o to bábätko sama? Rozhodla som sa, že si ho nechám, že ho budem ľúbiť, že ho budem sama vychovávať. Tak z čoho mám ja žiť? A z čoho mám vyžiť? A z čoho sa mám postarať o malé bábätko? Kto mi to povie? Umoriť sa! Umoriť sa! Umúčiť sa! Umúčiť sa! Umúdriť sa! Umúdriť sa! Umúčiť sa! A umúčiť sa! Umoriť sa! Umúčiť sa! Umúdriť sa! Umoriť sa! Umoriť sa!